Druhý deň. Práca vykonávaná z lásky k Bohu. Svetý Jose Maria hovorí, dôstojnosť práce je založená na láske. Veľkým privilégiom človeka je schopnosť milovať a tak presahovať všetko prchavé a prechodné. Všetko rob z lásky. Tak už nebudú malé veci, všetko bude veľké. Vytrvalosť v maličkostiach z lásky je hrdinstvo. Zdôrazňujem, v jednoduchosti tvojej všetnej práce, v monotónnosti drobností každého dňa, musíš odhaliť tajomstvo veľkosti a novosti, ktoré je pre toľkých skryté. Lásku. Úmysel nájsť si prácu. Nech mi náš pán Boh udelí milosť rýchlo si nájsť prácu, čo poskytne bezpečnosť pre moju rodinu. Ale zároveň nech mi pomôže pochopiť, že hodnotu každej poctivej práci dáva práve láska, s akou ju vykonávam. Na prvom mieste láska k Bohu, ktorému môžem svoju prácu obetovať, a potom láska k blížnemu ktorému chcem poslúžiť a byť na úžitok. Bože, Ty si prostredníctvom preblahoslavenej Pany Márie obdaril svetého kniaza Jose hojnými milosťami. Ty si si ho vyvolil za verný nástroj na založenie Opusdej, ktoré je cestou posvedcovania sa každodennou prácou a plnením si obyčajných povinností kresťanského života. Prosím ťa, Daj, aby som aj ja vedel využiť každý okamih a okolnosť svojho života ako príležitosť teba milovať a s radosťou a prostotou slúžiť cirkvi, svetému otcovi a svojim blížnym a pozemské cesty osvecovať svetlom viery a lásky. Vyslíš na orodovanie svetého Jose Mariu moju prozbu. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posveď sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpust nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vynikom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.